Thank you.
Nie sme v Hriňovej, sme v Bystrici, ani v Lubietovej nie sme, aj keď tu dediňu mám rád. Ako to ide, Bystrica? To už bolo tak celkom dobre na Poprad. Ako to ide, Bystrica? Toto je Bystrica! A dávame si skladbu úvodnú za hlavnú Light Theory. Fluorescent Tube Part 3.
pekne! Bavíte sa? Bavíte sa? Výborne! Pokračujeme ďalej. Pred chvíľou vlastne sme sedeli s pána Mortisom vzadu. Skvelý človek, výborný, úplný pohodiak, týpek. Paráda, veľmi skromný, super mu robiť pred kapelu. Chcem veľký potlesk pre Mortisa teraz od vás. Mortis, this is for you. OK. A ďalšia vec, ďalšia skladba. Z albumu Light Theory, Fluorescent Tube Part 2.
super? Výborne. A ak by ste mali záujem o nejaké trička, pánske XL-ka alebo XL-ka, naše CD-čka, tak sú tu, môžete si ich kúpiť. Fakt, že za symbolické vec, peniaze. Jedno CD-čko 1500 eur. Štandardne, aby sme mali na bagety. Áno, na pumpe, keď pôjdeme asi na kde. A na pivo? Pivo, čak. Na bagety, ale vlastne my nepijeme, he? My sme skurvene slušná kapela. Čože na bagety. Ďalšia vec, z našeho prvého albumu. Z albumu Fragmentea. Skladba s názvom The Shades of Mountains. We'll be right back.
ruke z celého srdca. Ste úžasní, sme radi, že ste prišli. Chcel by som poďakovať za túto možnosť zahrať si z Abstract pred Mortisom, samozrejme celému týmu VIP Concerts, že nám dali túto možnosť. Ďakujem vám všetkým, čo to robíte. Robíte to na úrovni, naozaj na úrovni. Ste skvelí ľudia. Ďakujem vám ešte raz za celú kapelu Abstract. Ideme ďalej. Dám si predposlednú vec tohto koncertu. Pritvrdíme! Fakt pritvrdíme! Zaujímavé War Theory. The Stone!
Dáme si poslednú vec! OK. Dáme si cover verziu, ktorú obligátne hrávame a dneska sa úžasne hodí. Viete ktorú? Keďže Mortis začínal v kapele Emperor, tak si dáme z albumu Anthems, toto veľký nedask, ich instrumentálnu vec, poslednú skladbu na tom albume, skladba s názvom The Wanderer. Abstrakt sa s vami lúči. Čaute, Bystrica! Čaute, všetci!